September bohatý na herné novinky pokračuje a my si teraz zhrnieme tie najzaujímavejšie. Vitajte! Exkluzivita je slovo, ktoré v dnešnej dobe skôr hráčov vystraší, než poteší. O to viac, ak by sa týkalo hry, na ktorú čakáme snať všetci, Grand Theft Auto 6. Exkluzívnu marketingovú dohodu si údajne dohodla spoločnosť Sony z Rockstar Games. Čo ale marketingová exkluzivita znamená? V reklamných materiáloch má byť očakávaná gangsterská akcia od Rockstar Games spájana výhradne s konzolami PS5 a PS5 Pro, aj keď vyjde tiež na Xbox Series X a S a neskôr pravdepodobne aj na PC. V podstate teda ide o to, že v akejkoľvek reklame alebo videu sa pri hre objaví PlayStation. Tvrdia to dvaja herní insideri, no či je to naozaj tak, sa pravdepodobne dozvieme, až Rockstar vypustí do sveta reklamy na GTA 6. Vďaka 3D modelu sa môžeme pozrieť na to, ako by mala vyzerať konzola PlayStation 5 Pro. 3D model vznikol z nákresu, ktorý na internete zverejnil známy leaker Bilbil Kun. Informovali sme vás o tom aj v minulej časti. Vtedy sme mali k dispozícii len obrázok. Teraz už máme aj neoficiálny 3D model, ktorý práve vidíte. Dizajn sa od pôvodnej verzie PS5 a Slim veľmi nemení. To nie je prekvapivé, aj PS4 Pro vychádzala z rovnakého dizajnu ako PS4. Dominantou PS5 sú tri čierne pruhy na boku. Tie by mohli naznačovať, že konzola bude vyššia. Aj keď dizajn oficiálne potvrdený nie je, je veľmi pravdepodobné, že takto bude vyzerať. Sony totiž v nedávnom príspevku zverejnila obrázok, na ktorom sa tento dizajn objavil tiež. A je koniec. Vývojári z Firewalk Studios oznámili vypnutie serverov svojej hrdinskej strieľačky Concord, ktorá ešte len 23.8. tohto roku vyšla pre PC a PlayStation 5. Hitom sa ale nestala, skôr veľkým prepadákom, ktorý sa zapíše do dejín Sony. Servery sú už v tomto momente vypnuté a hráči si tak hrúžne zahrajú. Na druhej strane Sony všetkým hráčom vráti peniaze, prípadne im vráti peniaze obchod, z ktorého hru kúpili. Dôvod je jednoduchý, minimum hráčov. V deň vydania hru nehralo ani 500 ľudí. Naozaj chabé výsledky, ktoré dospeli až k tomuto rozhodnutiu. Sony a Firewalk budú pravdepodobne pracovať na tom, ako hru vylepšiť a priniesť späť. Tentoraz už pravdepodobne ako free-to-play titul. Recenziu sme vám mali priniesť aj my, no vzhľadom na to, ako hra dopadla, je recenzia už nepodstatná. Star Wars Outlaws je najpredávanejšia hra minulého týždňa vo Veľkej Británii, ale záujem nie je taký veľký, ako si v Ubisofte priali. Aj dôsledkom vlažného prijatia tejto akčnej adventúry sa francúzskej spoločnosti prepadli akcie na 10-ročné minimum. Za posledný týždeň akcie Ubisoftu stratili viac ako 10%. Podľa všetkého investori neveria vo veľký úspech Star Wars Outlaws. Na Metacritic má hra od novinárov priemer 76%, zatiaľ čo od užívateľov iba 49%. Ubisoft navyše trápi ešte aj X-Defiant. Bezplatná strieľačka využívajúca známe značky mala dobrý štart, ale nedarí sa jej udržať hráčov a nalákať nových. Vývojári majú údajne dve nadchádzajúce sezóny na to, aby zvýšili počet hráčov. V opačnom prípade hrozí zastavenie vývoja. Americká spoločnosť Intel sa v posledných rokoch snaží dostať späť na vrchol čipového priemyslu, kde predtým dominovala. Kľúčovým krokom k dosiahnutiu tohto cieľa má byť pokročilý výrobný proces nazývaný 18A, ktorý sľuboval vyššiu efektivitu a schopnosť zvládať náročné požiadavky moderných čipov. Avšak aktuálne správy odhaľujú, že vývoj tejto technológie čelí vážnym prekážkam. Podľa agentúry Reuters boli vykonané testy v spolupráci so spoločnosťou Broadcom, ktorá skúmala kvalitu kremíkových dosiek vyrábaných procesom 18A. Tieto dosky tvoria základ na výrobu polovodičov. Hoci tento proces mal zvýšiť efektivitu výroby, výsledky testov Broadcom neuspokojili. Intel tvrdí, že aj napriek negatívnym správam zostáva harmonogram pre začatie masovej výroby pomocou 18A platný. Fanúšikovia Harryho Pottera mali tento týždeň dôvod na radosť. Konečne vyšla hra Harry Potter Quidditch Champions. Ešte väčšiu radosť mali predplatitelia služby PlayStation Plus, ktorí získali túto hru v rámci predplatného. Autori krátko po vydaní predstavili aj plány do budúcna. Ešte túto jeseň sa hráči dočkajú nultej sezóny s názvom Tryouts. V septembri autori pridajú špeciálny tematický event Hogwarts Legacy a chýbať nebude ani halloweenský event v novembri. Následne v zime začne prvá oficiálna sezóna a pochopiteľne aj ďalšie eventy, napríklad aj vianočný. Hra zatiaľ zbiera len priemerné hodnotenia, no autori usilovne pracujú na novom obsahu.
piatok dostala prvý gameplay trailer aj nová NHL-ka. Už skôr avizované pokračovanie športovej série tentoraz vyjde len na konzoly súčasnej generácie, teda Xbox Series X a S a PlayStation 5. Nie, bohužiaľ, stále žiadne PC, s tým sme sa už zmierili. Najnovší diel série prináša opäť novinky, tou najväčšou je Ice Cube. Autori tak nazývajú systém postavený na princípoch logiky. Hráčom dáva možnosť kontrolovať každý kúsok ľadovej plochy. Ďalšou zaujímavou novinkou je Next Gen Vision Control. Tá by mala ponúknuť viac možností ovládania hokejistu, korčuľovanie po modrej čiare, odstavenie súpera s pukom alebo možnosť zostať čelom proti bránke. Nová NHL-ka vychádza 4. októbra. Do hry Expeditions konečne dorazila kooperácia až 4 hráčov. Autori taktiež pripravili prvú sezónu, ktorá je rovnako už k dispozícii. Do American Truck Simulator prichádza Arkansas. Toto platené DLC si môžete kúpiť už teraz, no prístupné bude až od 16. septembra. Harry Potter je stále v kurze, uvedomuje si to aj Warner Bros. A podľa ich slov je pokračovanie Hogwarts Legacy momentálne ich prioritou. Autori nového Dragon Age zverejnili nové video. V ňom si môžete pozrieť až 22 minút moderných záberov. Sme na konci dnešnej časti. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás výnimočne o 2 týždne.